Ahoj, v tomto videu ti ukážem, ako vytvoriť nemecký hlas v Eleven Labs. Najprv klikni na odkaz v popise videa a budeme presmerovaní sem. Potom klikneme na Prejsť do aplikácie a môžeš sa prihlásiť alebo vytvoriť účet. Klikni na Prihlásiť cez Google a vyber si svoj Google účet. Teraz klikneme vľavo hore na hlasy a potom na Pridať nový hlas. Tu uvidíme rôzne možnosti. Môžeš nastaviť hlas pomocou príkazu, podobne ako v ChatGPT. Máš k dispozícii okamžitý klon hlasu. S ním môžeš klonovať svoj hlas len s 10 sekundami zvuku. Alebo môžeš profesionálne klonovať hlas, ale potrebuješ 30 minút zvuku. Ak nemáš túto možnosť, klikneme na túto šípku tu. Potom prejdite na Upgrade a uvidíte rôzne modely predplatného. Podľa toho, čo máte, získate rôzne funkcie. Na klonovanie hlasu potrebujete starter pre profi verziu Creator. Prvý mesiac vás to stojí $11 mesačne. Môžete to vyskúšať a potom tu zrušiť. Ak si kúpite predplatné, použite odkaz v popise videa, dostanem z toho malú províziu. Ukážem vám rýchlo hlasový dizajn. Klikneme naň tu a máte výzvu v šípke. Môžete napísať napríklad hlas nemeckého rozhlasu. Potom sem zadáme text ako ukážku. Na to môžete použiť napríklad ChatGPT. Napríklad som zadal toto. Toto vyšlo, môžem to použiť. Potom klikneme na generovať hlas. Tu je Rudolf, vaše obľúbené rádio pre skvelý štart dňa. Je poludnie a máme pre vás najlepší mix hudby, správ a dobrej nálady. A takto to znie. Teraz tu môžete vyskúšať rôzne hlasy. Kliknite sem, tu je Rudolf, vaše obľúbené rádio pre perfektný štart dňa. Po výbere kliknite na Vybrať hlas, dajte mu meno, vyberte jazyk a kliknite na Uložiť hlas. Po obnovení stránky uvidíme náš nový hlas Rudolf. Môžete ho použiť na prečítanie akéhokoľvek textu. Kliknite na text na reč, napíšte text, uvidíte svoj hlas, môžeme ho zmeniť na Rudolf. Potom kliknite na Generovať reč. Ahoj. A môžete si ho aj stiahnuť. Máte zvukový súbor. Ak použijete Instant Voice Clone, funguje to podobne. Kliknite sem, pomenujte, vložte súbor a kliknite na Pridať hlas. Potom ho môžete použiť na prevod textu na reč. Ak vám toto video pomohlo, budem rád za like. Dovidenia.